Tu máš ja do všetky. Lebo už máš tie isté. Zvuka nedám. Zvuka nedám. Vlasy vypadajú sa. A mne kto vie, či sa... Cez víkend zápasy, tak sme sa zameriavali na to, aby sa... Dík. A bude tu hulákať. Normálne sa zankol. Normálne sa tu zamýká ten Pirate. Dedač. Čau, čau. Ahoj, ahoj. Chlapci oddychnutí. Počkaj, až si vypnem auto, ne more. Pretože ak ma pomýlili, ak ste ma domýlili. Let's go. Dnesky mi hlavne na tú šprachu. Make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get me faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm... Že vlastne chlapci sú profesionálni zápasníci, sú zazmluvnení vlastne Spartaku, svádžime to, že to je ich robota. Veľa ľudí sa pýta, že prečo môžu trénovať, takže to nie sú hobby zápasníci, ale každý má zmluvu s gymom, tým pádom to je ich robota, to je ich živobytie a môžu trénovať a makať na seba na 100%. Takže ahojte, nachádzame sa v Spartaku Fajčime v Trnave, vlastne takto tu. Chlapci sa pripravujú na trudu, sa sústreďujú vlastne na tú váhu, aby schudli, aby sa dali dokopy. A vlastne máme tu Lajoška, Kaja, Ryšavého, vlastne, ktorí majú tiež tie zápasy. A dneska bol taký technický tréning na ten pohyb vlastne, aby sa vypotili tí chlapci, lebo väčšinou makáme naplno, že naozaj, že po tréningu sú tak zničení, že už len ten druhý tréning je taký kondičný alebo silový, takže meráme sa na to, aby ten prvý tréning bol ten funkčný, že čo najviac dá, ten druhý, potom nejaké lapovanie a ten ľahký tréning. Ja sme mali taký ľahší tréning dneska zameraný na to, aby sa chalani hlavne už nezranili, ale išli sme vlastne hodinu v kuse, sme boli v pohybe, ja som pracoval s Karolom Ryšavým a vlastne viedol nám tréning Atilka Vek a vlastne myslím si, že chalani sa už len doladia s váhou a sú pripravení na svoje zápasy. Pevne verím, že víťazné zápasy a my ostatní pokračujeme v tvrdej príprave, pretože aj nás čakajú zápasy, aj konkrétne mňa, dúfam, že v marci budem mať svoj druhý zápas na podujatí UFC. Čakám ešte na nejaké oznámenie presného termínu aj môjho súpera, takže už som taký nedočkavý k tomu, ale myslím si, že formu mám dobrú a už sa neviem dočkať svojho ďalšieho zápasu. Tak, moje meno je Denis Farkáš, toto bol môj prvý tréning Spartacus Fight Gyme a je to super vlastne, je to najlepší klub, do ktorého som mohol ísť. Po zranení som, akurát ma dáva Tomáš Kulan dokopy. A verím, že do mesiaca budem späť a už aj v zápase nejakom. Tak sobotu čaká chalanov na Octagon 21 zápasy. Karol, Braňo a Ivan Buchinger, takže strašne im držím palce a dúfam, že sa im to všetko podarí a budem im veľmi fandiť. Takže dobrý tréning to bol a pomohli sme im, aby doladili svoju formu na sobotu a veríme, že budú tri víťazstva, teda Kajžasko, Branko a Ivan, že to všetko zoberú, donesú titul domov a veci podobné, obdobné. Mám posledný týždeň tréningový pred zápasom, dneska sme mali taký tréning vlastne už na vypotenie tento týždeň, hlavne trénujeme na pohyb, aby tá váha išla dole. Už dávame pozor na zranenie, keďže ma čaká ťažký zápas cez víkend a veľmi dôležitý v mojej kariére, tak sa pripravujem svedomito a nič nechcem nechať na náhodu. Vlastne už zavodňujem, prvý deň som mal 8,5 litra vody, druhý deň 6,5, včera 3,5, dneska mám 3,5, zajtra 2, štvrtok liter a vlastne až do váženia nič. Aj tá strava už je taká pestrejšia, že už viac menej všetko je tam do takej diety. Už som ubral aj zo sacharidov, takže už mám aj trošku také točáky sem tam cez tréning, ale patrí to k tomu. Tak verím, že mi tento zápas vyjde.
a keď chcete, tak držte mi palce a tým bomby ide do boja. Je tam vidno to bielu, tú pičovinu? Ten krémik? Nie. Ne, dobre. Ešte v Amerike? Tma! Ha! Na tú okolavu to máš tak nalepené. 3, 4, 5, zedla mať kambulome, Luky ho dobijem a bude z kašička, varila myšička kašičku na zelenom handličku.